Po tom, čo sa udialo v minulom týždni, kedy sme videli asi najlepšie semifinále Ligy majstrov za posledné roky a dosť možno prežívame asi najlepšiu Ligu majstrov v histórii, som sa rozdol urobiť toto video, ktoré bude patriť najlepším comebackom v tejto milionárskej súťaži. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 7 najlepších comebackov v rámci Ligy majstrov. Pôjde o comebacky predovšetkým z dvoj zápasov, ale budú tu aj nejaké finálové zápasíky, však to poznáte. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli fotbalne tradične TV. Emócie jednoznačne patria k futbalu. O čom by ten futbal bol? Za mňa osobne sú obrovské, hlavne pri vyhrávaní trofejí. Ten pocit, keď sa to dvine nad hlavu je úžasný. No poraziť najväčšieho rivala gólom v nadstavenom čase, alebo otočiť zdanlivo prehraný zápas, respektíve aj dvojzápas, je niečo výnimočné a nemusí to byť len rival. Doteraz si spomínam na comeback Manchesteru United proti Newcastle zo sezóny 2012-2013, kedy v nadstavenom čase dával to na 4-3 a to bol zápas s Newcastlom. No a comebacky v Lige majstrov, najprestížnejšej súťaži, len si vybavte nejaký. Uá, zimom riavky. Stačí si spomenúť na minulý týždeň, keď otáčal dvojzápas Tottenham, ale hlavne Liverpool. Paráda. 7. miesto. PSG Manchester United 1-3. Vybrať posledný 7. comeback bolo asi najnáročnejšie, pretože všetky skvelé comebacky boli ako keby na jednej úrovni. Vždy šlo o dotiahnutie dvojgolového manka. Prečo som ale nakoniec vybral tento zápas? Že Manchester United sa to podarilo ako jedinému týmu v zápase, ktorí hrali na ihrisku súpera, čo je absolútne výnimočné a síce ďalšie comebacky budú doťahovať väčšie prehry, všetky víťazstva budú už doma, respektíve na neutrálnej pôde, pretože tu máme aj nejaké finálové zápasy. Toto stretnutie máme ešte všetci v živej pamäti. V prvom zápase na Old Trafford sa z víťazstva 0-2 tešilo PSG, ktoré mohlo konečne dokázať, že je schopné konkurovať aj v Európe, nielen totálne dominovať vo francúzskej lige. To sa však nestalo a Manchester United zvládol odvetný duel v parku princov vyhrať v pomere 1-3. To všetko zeradil gólom z penalty v 94. minúte Marcus Rashford. Infarktový záver nám dokonca prinieslo až rozhodnutie videorozhodcu a o to emotívnejšie to samozrejme bolo, rozporom, či to mala alebo nemala byť penálta, sme sa ale aj tak nevyhli. Každopádne United zápas zvládli a stali sa prvým týmom v lige majstrov, ktorý otočil domácu prehru z prvého zápasu o dva góly. Šiesté miesto. Deportivo La Coruña AC Milano 4-0. Tento zápas sa odohral v štvrtfinále Líge majstrov v sezóne 2003-2004 a upozorňujem, áno nie je to chyba. Nepriaznivý výsledok otáčala skutočne La Coruña a nie milánsky celok. Tento comeback mimochodnú znamenal postup do semifinále, v ktorom ale deportívo podľahlo budúcemu víťazovi Portu v dvojzápase 1-0. Prvý zápas hali Rossoneri doma a pohodlne zvíťazili 4-1, kedy v priebehu 8 minút otočili stav stretnutia z 0-1 na 4-1. Goli dávali hráči ako Pirlo, Kaká či Ševčenko. No ako povedal vtedajší manážer La Corunie, Javier Irureta, zázraky sa dejú často. Takýto zázrak sa stal aj v odvetnom zápase. La Coruña porazila slávne AC miláno 4-0, golmi Pandianiho, Valerona, Lukeho a Frana. Hviezdami, teraz už legendami nabitými, favorite AC zápas absolútne nezvládlo a keď sa pozrieme na tú súpisku, tak človek až nechápe, ako to mohol tento tým tak spackať. No zázraky sa vážne dejú. Ide o jeden z troch zápasov Ligy majstrov, kedy sa týmu podarilo zmazať trojgolové manko z prvého zápasu. Ďalšie dva zápasy z tejto kategórie nás čakajú hneď teraz. 5. miesto AS Rim Barcelona 3-0 ak Barcelona zvýťazí v prvom zápase 4-1, nečakáte, že tento výsledok pustí. Áno, minulý týždeň to bola výnimka, ale to bol predsa Liverpool, jeden z najlepších tímov súčasnosti. To, že tento výsledok dokáže zvrátiť AS Rím, no neverím, že niekto veril. Ako som ravel, prvý zápas zvládla Barcelona s prehľadom 4-1, ale málo kto veril, že to futbalisti z väčšného mesta dokážu na olympijskom štadióne obrátiť. No ono to nakoniec klaplo. V 5. minúte sa presadil Edin Dzeko, v 58. Daniele de Rossi a v 8 mi sa tej druhej poslal do semifinále Rímanov Kostas Manolas. Slávna Barcelona s mesím padla. Nikto neveril, nikto nechápal. Bolo to neuveriteľné. Šialené. Sám neviem ako to mám opísať. Nikto nám neveril, no my sme to dokázali. Spomína na ohromný výkon Rímanov Edin Dzeko. 4. miesto Liverpool Barcelona 4-0 Najčerstvejšiemu comebacku patrí v rebríčku najväčších, najlepších comebackov v úvodzovkách až 4. miesto. Enfield zažil veľké množstvo krásnych európskych nocí, ale táto bola asi tá úplne najkrajšia. Po tom, čo v prvom zápase uradoval neskutočný Lionel Messi a Barcelona zvíťazila 3-0, sa veľa šanci Liverpoolu nedávalo, aj keď bolo tu jedno ale. Liverpool nehral na Kemnau zle. Ak by v tom zápase dali minimálne 3 góly, nikto by nemohol povedať ani jedno slovo. Ale predsa dať 4 góly Barcelone bez toho, aby Messi opäť neuradoval, no takmer mission Impossible. Futbal je ale krásny. Liverpool to zvládol a zvyťazil 4-0, Messi eliminovaný, Liverpool so 4 gólmi a to aj napriek tomu, že im chýbal Salah a Firmino. Neskutočné. Priznám sa, tento zápas som kvôli iným povinnostiam nevidel, no keď som v noci prišiel do baru a pýtal sa neznámeho pána akurát Liverpool a on mi povedal, že vyhral 4-0, tak som mu povedal Haha, nerobte si zo mňa piču a odišiel som. Vážne. O pár minút som zistil, že on si ju fakt nerobil. Dosť ale osobných vecí, to čo dokázal Liverpool je niečo špeciálne, hodné titulu európskych šampiónov. Klobúk dole. Tretie miesto. Barcelona PSG 6-1 na pomyselnú bedňu sa dostáva tento comeback zo sezóny 2016-17, ktorý sa odohral v rámci 8 finále Ligy majstrov. Prvý zápas doma PSG zvládlo na výbornú, bolmi Di Mariu, Draxlera a Cavaniho ho zvýťazilo 4-0. Veľa ľudí by si na Barcelonu do odvety nevsadilo, možno pár bláznov. Blaugrana začali druhý zápas výborne, už v 5. minúte viedli 1-0. V 50. to už bolo 3-0 no po góle zo 62. minúty sa zdalo byť všetko stratené. Barca potrebovala na postup ďalšie 3 góly a tie nie a nie prísť. Asi najväčší comeback, ktorý som videl na vlastné oči, odštartoval v 88. minúte Neymar. O 3 minúty zvyšoval ten istý hráč na neuveriteľných 5-1, čo ale stále nestačilo. Vyhráš 5-1 a nepostúpiš. To len zdôrazňuje ten comeback. Rozhodujúci moment prišiel po góle Roberta v 95. minúte. Boom 6-1. Neskutočné. Nevedel som, či sa mi to sníva. Nikdy som nezažil taký hluk na štadióne. Spomína na svoj gól Sergi Roberto. Stále platí, že tento zápas je jedným svojho druhu, keďže sa ešte nikdy nikomu nepodarilo v lige majstrov postúpiť ďalej potom, čo v prvom zápase prehrávali o 4 góly. O 5 gólov sa to ešte nikomu nepodarilo ani v iných poharových súťažiach. O 4 góly to ešte otočil Partizan nad QPR v pohári UEFA, Real Madrid nad Mönchengladbachom v pohári UEFA a taktiež Leicester nad Lechoun de Fond v zápase pohára víťaza pohárov. S tie mena neskomolil až veľmi. Druhé Miesto. Manchester United Bayern Níchov 2-1. Druhý najlepší comeback v histórii Champions League spáchal Manchester United a išlo poriadný úder. Trofej nachystaná Bayern zabrání tomu, že Manchester United získa ako prvý a stále jediný klub v Anglicku treble. Bayern zápas zvládal veľmi dobre, bol nebezpečný a už od 6. minúty viedol po gole Baslera. V druhom polčase orazitkoval Tic Scholl a až najväčšia šanca United na strelenie gólu prišla až potom, ako Ferguson poslal na ihrisko Solšera. Jeho hlavičku však Kanz neškodnil. Hneď na to mohol nožnicami potvrdiť výhru Bavorov Janker, no tentokrát zvonilo Brno Šmajchelovej brány. Nadstavený čas však priniesol niečo nečekané. Dva góly po dvoch rohových kopoch Davida Beckhama. Ten prvý strelil tedy Sheringham, ktorý šiel do hry v 67. minúte. Vyrovnavajúci gól padol potom, čo na tabuli sviekl čas 90 minút a 36 sekúnd. Ten druhý, rozhodujúci gól, strelil Solskjaer, ktorý prišiel na ihrisko v 81. minúte. Opäť roh, nadvihnutie Sheringhamom 2-1. Manchester získal treble. Čas gólu 92. minúta 17. sekunda. Neskutočné. Prvé miesto. Liverpool AC Milano 4-3 po penaltách. Žiadny comeback sa nevyrovná tomuto. Dobehnúť vo finále Ligy majstrov rozbehnuté AC Milano, ktoré je natrieskané samými legendami a na polčas vyhráva 3-0 je niečo fakt neuveriteľné. Tieto dva kluby sa vo finále stretli v roku 2005. Už v prvej minúte otváral skóre Maldini, do polčasu pridal dva góly Hernán Crespo. 3-0 na polčas. Vymaľované. Povedali by ste si. No to čo predviedol tým vegeny Stevenom Gerardom nemá v histórii obdobu. V priebehu 6 minút strelil Liverpool 3 góly. Gerard v 54. Schmitzer v 56. no a v 60. dával na 3-3 tri k Alonso. Infraktový zápas pokračoval a to, čo v predložení spálil Ševčenko, no neuveriteľné. A tomu ešte v riadnom čase vykopol obtusčiari Traore. Ale to, čo spálil v tom predĺžení, no ak by mal takú šancu Ševčenko 10 krát, verím, že v 9 dá gól. S prehľadom. Možno aj keby ju mal 100 krát, tak 99 krát dá gól. Teraz ale zaváhal. Penaltový roztrel zvládol lepšie Liverpool a comeback bol dokonaný. Rozhodujúcu penaltu nedal opäť Smoliara Ševčenko. Liverpool tak získal svoj 5. trón v najprestížnejšej klubovej súťaži. Prvého šiesty budú môcť tento úspech po 14 rokoch zopakovať. Podarí sa im poraziť Tottenham? Napíšte mi váš názor do komentára. Toľko dnešné video, ktoré patrilo neuveriteľným comebackom. Ktorý z týchto je váš úplne najobľúbenejší, po prípade aj najmenej, pretože byť ja fanúšik Milána alebo Bayernu v týchto finálových zápasoch, tak som asi odsúdený na samovraždu. V druhej pozícii by som na tom bol asi rovnako, tam by mi však hrozil srdcový kolaps. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite ho nalajkovať, nazdieľať a určite nasledujte aj naďalej. Moje meno je Vilko, na Instagrame ma nájdeš pod menom VilkoFN a teším sa na teba pri ďalších videách. Назар.